Takže k tomu realizačnému tímu. Vlastne ostáva viac menej nezmenený v tých pozíciách, ako je vedúcim družstva pán Benninghaus, fyzioterapeut pán Ščerbanovský, lekár družstva pán doktor Klíma, masér pán Sladkovský. Zmene dochádza vlastne na pozícii asistenta trénera, kde túto funkciu bude vykonávať Peter Jankovič. Ja si osobne myslím, že známe meno v Košiciach, je to rodák z Košic, ktorý dlhé roky pôsobil ako profesionálny hráč či v Košiciach, či vo Svite. Voľba na ňo padla z toho dôvodu, že som s ním pôsobil, bol môjim asistentom v minulosti v Leviciach. Mladý človek, ktorý je srdcom aj dušou oddaný basketbalu. A druhou zmenou bude na pozícii kondičnej trenérky, kde tento post bude zastávať Katka Hricková, známa postava z týmu, ktorá odorala viacero sezón tu v Euroligovom družstve, čiže ona bude plniť túto funkciu. Z hľadiska prípravy mali by sme začať 15. augusta s tým, že ten tým sa v podstate bude doplňať postupne. 15. septembra by malo začať trénovať 6 hráčok, prevažne slovenských, respektíve hráčov, ktoré tu pôsobili v minulej sezóne. A od toho 1. septembra vlastne hráčky budú postupne prichádzať a stále ešte ostáva otvorená pozícia dvoch posíl, teda zrejme ak sa nemýlim, s americkým pasom. Je isté, že v dátume 20 až 22 september budeme mať v Košiciach medzinárodný turnaj, kde verím, že privítame naozaj kvalitných súperov. Účasť prislúbili tak ako Wisla Krakov, naozaj kvalitný euroligový tým z Poľska, takisto aj USK Praha, že ten turnaj určite bude mať vysokú kvalitu. Všetko sa vlastne bude sústrediť a ten tréningový proces bude smerovať k tomu, aby sme ten tým pripravili na ten prvý euroligový zápas, ktorý bude naozaj náročný. Pridelil nám žre práve Orenburg a u nich doma, či ten zápas nám veľa napovie, kde sme, a ja pevne verím a dúfam, že sa nám podarí ten tým tak pripraviť, že odohráme už ten prvý zápas tak kvalitne, že budeme všetci spokojní.